Dobrý deň, volám sa Mirko Krajčí a chcem vám predstaviť môj program. Prepáčte, mám trošku trému. Chcem, aby ste vedeli, že tento program, ak sa vám nechce, nemusíte vôbec pozerať, ale oplatí sa. Vymyslel som si pre vás všelijaké trapošiny. Mám tu aj džús, ako v každej správnej show. Extra mega. Aby ste si nemysleli, že toto je nejaká treťotriedna show. Pripravil som si pre vás ohňostroj. Takže prepávač nefunguje, ale pre každý prípad tu mám ďalší záložný. Ohňostroj. Dobrý správci to narobím. Au, piča. Au. No, tak. A môžeme si k tomu pustiť aj hudbu. Áno, a to bolo všechno ako. A na rád do tejto show, ako teraz bude taký program. Pozvem si sem zo pár hosťov. Takže prvý hosť prichádza na scénu. Je to vedec a chcel by vám porozprávať niečo o svojej vedeckej práci. Idem ho pozháňať. Doktorika. Takže ja som vedec a chcel by som vám porozprávať o mojej vedeckej práci. Je o tráviacom systéme. Mám ho tu aj načrtnutý, no neviem, či ho veľmi vidno. A chcel by som vám ukázať, takže potravu prijímame držkou, alebo aj hubou. Potom potrava prechádza cez hltán, už čiastočne rozmelená zubami a jazykom a natrávená slinami do žalúdka. Tam sú všelijaké kyseliny, ktoré ju rozjebú. Potom prechádza do tenkého čreva, tam sa strebajú pomocou klkov živiny a prechádza do hrubého čreva. Tam sa vám prosím pekne strebá všetká voda, tak, aby bolo hovno vláčne, také vláčne. Potom prechádza k rytnému vencu. No a vlastne to už je hovno. To je takéto, viete, ako keď máte pocit na sranie, že vám treba srať, že telo už nechce, už cítite hovno v ryti. Už zadržiavate to, viete, poriadne. No, takže to by bolo asi moje práce všetko. Ešte trošku sa napijem z tohto drahého džúsu. A na rád prichádza ďalší host. Dobrý deň, ja som polný maršál, pochádzam z Čech a na začiatek by som vám chcel povedať, že ja ako nejsem žiadny kancelársky kšica. Ja, když už bojuji, tak bojuji s chlapmi v první linii, jo? A vy, čo sedíte doma, požeráte tento pořad, ste pořád posraní z toho, jo, vymletí ze života, tak teraz bych vám chcel ukázať plán mýho útoku. Ako vidíte, táto línia
linie znázorňuje mýho nepřítele. Tuto sme my, tuto je minulé pole. Takže pokúsim sa s mými chlapi probehnúť cez minulé pole a napadnúť nepřítele. Veľmi primitívny plán, ktorý musí zabrať v každém prípade. Jo, tak... Čus. Narad přichází pěstovatel obilí a kukuřice. Superstar. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Du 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 du. Du du du. Obilie je hlavnou zložkou našej potravy. Obilie už pestovali naši praľudia, čiže naši pravcovia, pramami. Veľmi sa nadreli, dokým vypestovali z takéhoto zrnka takéto obilie. Obilie sa zvykne žať okolo toho 1. augusta, tak jo, ako, no. Po žatve v minulosti nasledovala cecba. To bolo vlastne mátenie cepami žito, ktoré potom vypadívali z neho klasy. No, vypadívali z neho klasy, ale teraz už máme moderné. Ide kombajn, mle, bere zo sebou obilie a popri tom odstraňuje plevy od zrn. Jo. Tak to je pro dnešek ode mne všetko.